Ahoj bubnorubači, dnešným videom uzatvoríme prvú kapitolu, ktorá bola venovaná všetkým vám, ktorí chcete začať hrať na bicie, ale stále váhate. Ak si prešiel všetkými doterajšími videami, určite chod do toho, máš na to. Dnes si spojíme všetky veci, ktoré sme sa naučili, do 3 groovov. Začneme 16. novým počítaním nahlas. Prvá doba, druhá doba. Do toho nám budú ruky hrať pravá osminy, ľavá druhú a štvrtú dobu. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. A do tohto základu budeme variovať kopák. Prvý rytmus. Ak ti tento rytmus ide, pridaj do neho akcenty na každú ťažkú dobu, čiže raz, dva, tri, štyri. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Druhý rytmus. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Znova pridám akcenty. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. A tretí rytmus. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Pridám akcenty. Prvá doba, druhá doba, tretia doba, štvrtá doba. Ak chceš trekovať svoj progres, zapni si metronóm, postupne zvyšuj tempo, až kým nenájde svoj limit. Pre viac tipov k tvojmu bubnovaniu sleduj môj profil a bubnuj ďalej.